Zaspievate a hneď odchádzala. Ale jak? Sprievajte sa prezrieť. Tak ale my na mojom Mercedese na koncert som počul, že dnes tu máte koncert. Máte tu koncert? Dnes tu máte koncert. A ja som myslel, že na niekoho čakáte. Na koho? No, možno príde aj Mikuláš. Ale zase som počul, že tu boli zlé deti. Boli tu zlé deti? Rokoharec, kto bol zlý? Kto bol zlý? Ja si myslím, že viacej detí tu bolo zlých. A preto som si zobral na pomoc svojich pomocníkov. Počúvajte a pozerajte. Haló, pomocníci, kde ste? Poďte. Žiadny Mikuláš. Mikuláša čakáme na večerko. Pozerajte a počúvajte. Uhádnite, deti, kto som? A bojíte sa ma? A prečo sa ma boja? Veď by sme sa mohli spolu hrať. Poďte! Idete sa s nami hrať? Poďte sa s nami hrať! Veď chalúbku mám celú perníkovú, lenže zvnútra vyzerá hrozne. Každé dieťa, len čo vojde dnu, páča v nohy. Steny celé špinavé a počmárané. Deti, čo by sa s tým dalo robiť? Vyberať, vyčistiť, vymaľovať. Áno, trebalo by ju vymaľovať, veď už. Koľko to? Veď už 100 rokov nevidela maliara. Zavolám teda maliarské služby.